zníži, hviezdnatý večer sa blíži. Cencele, zavinšujeme vám vesele. Čas radosti, veselosti nastane, vtedy vás tu pekne vítame. Dievčatá, zaspievajme si. Dobre. Jak mežele ďadulienky, pôjdeme domov, Ktorá viacej naviadieme, bude gazdinou. A tá naša malá Hanka najviac napriadla. Povedzte, že Janíčkovi nech sa ponáhľa. Dneska je Ondreja, sejeme konopné semena. Nesejem ho preto, aby ono zyslo, ale aby moje potešenie prišlo. Pošteľ, prosím ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, aby si mi dal znať, kedy sa mám vydávať. Čo by si prišiel v jednej gati, v jednom drvci, slepý, chromý, len aby si prišiel. Dievčatá, zatancujme si. Dobre. Stratila som zrkadlo, bola, kde mi vypadlo. Hop, šup, zrkadlo, hop, šup, vypadlo. Stratila som, našla som, chvála Bohu, šťastná som. Hop, šup, našla som, hop, šup, šťastná som. Na cindrušku, oj, cindruška, cindruška, cindruška. Cindruška, nepôjdem ja za myška, ale pôjdem zápavka, čo predáva hrkavka. Muzika hrá. Gracias.
To je úžasné, že sa bavia pri tom. Krásne. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Dobrý deň, opravkaj. Dobrý večer, Mikuláš. Deti, ja som Mikuláš. Modlite sa, Otče náš. Zlým deťom nesiem korbáče, dobrým orechy a koláče. Mikulášku, bratku, vezmi si ty kapku, čo ti bude valievať sosovičku sladkú. Amen. Mikuláš tu malučičky, ako vožka drobučičky. Nový krpec, starý remeň, až na veky vekov. Amen. Ďakujem. Dajte nám oriešky, jablúčka, budeme vás chváliť, že ste vy do bučka. Nech sa páči.
Mamička k vám však je, že som ja do košička, do vačku jednu kačku. Nechám kvety pekne písne, reľom korytku, v komore vy máte vínko, žitko i klobás. Mamka, máš oči? Čujem vám na tieto hodly, že vy ste mali toľko mlieka ako vody, smotanky plné žvánky, masielka ako kvek. Ešte máme dodať nejaké slovíčka, nech na stole nechýba slivovička. Ďakujem. Mama. Za koledu ďakujeme, zdravie, šťastie vynsujeme, že by ste zdraví boli a na rok sa polepšili. Takto Bože daj, takto Bože daj. Poďme deti do Betlehema, čo tá žiara nad ním znamená. Anjeli tam lietajú, veľmi pekne spievajú. Hláte, hláte, nech nám kývajú. Narodil sa malý Ježiško, ako darmo dáme srdiečko. Naše malé srdiečko bije preňho tichúčko. Pripravme mu teplé miestečko. Naše malé srdiečko bije preňho tichúčko. Pripravme mu teplé miestečko. Na Vianoce a v Novom roku lásku, šťastia na každom kroku. Úspechov a zdravia veľa, celá škôlka vám to želá. Takže vlastne deti dopovedali to, čo som ja nezvládla. Takže všetko to, čo vám deti poprijali, vám želáme všetci naozaj. Toto sme pre vás pripravili, takýto program, dúfam, že sa vám páčil. A teraz vás poprosím prezliezť z tých... A ešte máme darčeky, áno. To je najdôležitejšie. Detičky,
prídu k vám, poprosím vás, potom tak, ako som vravela, prezliezdi, vyzliezdi z tých krojíkov, dajte nám to tam na tie lehátka a veci, ktoré majú, tak ich majú v skrínkach. Dobre? A potom spolu už nech sa páči ku stolíkom. Dobre? Se ho dejas. Mama.